Vítajte, tu je Zemáček.sk. Toto video bude trochu iné, lebo to natáčam cez Hypercam. Lebo Camtasia mi nejak nejde spustiť, ale to je jedno. Dúfam, že to bude takto tiež dobre. No, nebude, ale bolo by to lepšie s Camtasiou, ale dobre. No. Dáme si... Pozrieme sa do obchodov. Čo tu je také? Nič. Nič. Teraz moc nehovorím, ale nevadí. Dáme arénu proti Chubkinek. Haló. To ono nezvláda. S Bandicamom. Netuším prečo. Vyhrali sme. Tak, toto bude dosť zasekaný let's play. Zalogovaný skôr. A no, to je to isté. Hodíme niečo do vecka. Haló. Hodíme tam presnejšie toto mačúv kousavý línec. No, za pár dní budeme splachovať. Za pár to moc není, ale to nie je. To neviem koľko. Asi 6 dní, neviem. Matika mi moc nejde, ale až takto to som netušil. Že až takto neviem vypočítať takýto príklad. Vyšíme si inteligenciu. A možno prestupujem do cechu jednoho, je top 40, sa mi zdá nejak tak. No, ja som mu napísal, či by ma pozval a on mi napísal, že ahoj, môžeme to s tebou skúsiť, ale pozvánku mi nedal, takže moc tomu nechápem. Asi to ešte poriešiť. Ideme na vulkanického ducha, 10/10 lávový prúd, proud. Mám to po česky. Po česky je to krajšie. Zalagované. Plus ten Bandicam. Prepáčte, ale ten Bandicam ako neviem. Nie je to moc dobré, ale pokúsim sa do ďalšieho let's playa už ten Hypercam. Čo toto je Hypercam? Nepovedal som pred chvíľou Bandicam? To je jedno, proste toto je Hypercam 3. Sme na instalácii. Ten Camtasiu chcem, ale sa pokúsim sprovozniť. Neviem, to je jedno. Neviem ani po slovensky hovoriť. Mám stále nejaký divný hlas, ale teraz ešte viac nejak, ale neviem z čoho. To je jedno. Dáme si arénku proti Demon Mage. Vidíte, aké je zalagované. Počkajte. OK. Zalagované. Neviem, čo je s tým Bandicamom. Zase hovorím Bandicam, a pritom to je Hypercam. Dáme si... nebol som ešte tu, ale to je nevadí. Nechcem, aby to bolo moc dlhé. Ten let's play až.
Trosky Gnárku po schodí 9/10. Kritik a on tiež. Nechápem, vždycky, keď dám ja kritik, tak dá aj on. Ježiš! Neviem. Som lama. Pohni. Dáme si nahú knižnú. Level som. Pozrieme si cech, kde je pravdepodobne veľká, ale není. Čo? To čo? To je nás tu ako málo v tom cechu. PSG. Odkedy som tuto? Ani neviem. Čože? Odkedy som tuto, však to je šitný cech. Ja som tam prišiel pred chvíľou. Ja vlastne som tu prišiel, si pamätám, ale kvôli pozícii, ale aj ako kvôli bonusom. Ale odkedy nás tu je tak málo? To by som chcel vedieť, fakt. Keby mám ten oný, Camtasia, tak to nie je takto zalagovaný. Teraz neviem, na koho mám ísť, lebo včera som dal tohoto bossa. On skúsil, dal som ho. Nemá natočenie, samozrejme, a padlo mi. Aha, čo mi padlo? Predstavte si, čo mi padlo. To nebolo také zalagované. Pekná helma, čo? Pekná, ale pozrite sa tie staty. Šťastie. Super. To tak moc chcem. Nechal som si to, aby ste to videli. Ideme na tohoto, nie, tú chrastivú kobru. Alebo ideme aj tohoto skúsiť, neviem. Koľkatka je level 82, tak chrastivá kobra, neviem jaká je. To je jedno. Tu sme ešte neboli varenie. Už sú také zalagované. Už 7 minút. A to som na 3. postave. Budem si musieť pohnúť. No keď je to takto zalagované, tak to nejde. No. Hospoda. Ideme sa užerať. Toto je tam. Jo, posledný strop. Jo! Toto je francúzsky. Rýchlo. Nevšimajte to slovičko tam dole. Pirátem na vous. Piráte? Ty máš nejaký temný vous? Som odkedy Čech? By som chcel vedieť. OK. Nejdeme na arénu, lebo jednu postavu preskočím, ona je na Merely Linka. Kvôli tomuto, že je ten... Čo? Natáčam ešte? Čo tu nie... What the fuck? To je jedno. Rýchlo. Nie. Nechcem Merely Linka. Ale mám nový účet. Zemaček.sk. Včera už som ho mal, ale bol ešte malý level a vidíte, padol nám kľúč od prvého podzemka. Tak sa vylepšíme. Ak niekto hráva na S2 Slovenskom, to je tento, neviem, či som to hovoril, tak mi napíšte žiadosť, ak chcete ísť do cechu. Volá sa Gold Heroes a to kvôli tomu, lebo budem vylepšovať len ako
poklad. Kvôli tomu no. Si proste pozrite Softplayera, ten to vysvetľoval. Áno, keby niekto nevedel, tak Softplayer začal znova točiť SF. Nedal som ho. Fuck, nedal. Počkajte ešte. Jak sa to Aha, tak. 10 minút už. No, Jake 007. Tak Merolinka preskočíme aj tak s ním, no som to ešte lama. S ním by sme nemohli ísť do oného podzemka, alebo tam tam nechodím. Idem proste na zlato. A proste napríklad budete 18, budete mať lepší základ, to je základ, napríklad ja mám zručnosť, budete mať väčší základ, to už tam je 69, ako napríklad 33, on tam mal tak proste. Napríklad teraz, keby, ja som ešte nie taký nakaný, no to je jedno, takže už budeme končiť. Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, čo pochybujem, že sa páčilo kvôli tomu zasranému hyperkamu, lebo tá Camtasia nejde. No, je toto normálne? Dobre, takže uvidíme sa v ďalšom let's play, alebo nejaký multiplayer s Swaggerom, tak no, neviem, lebo dneska má prísť, ale neviem, či príde. To je jedno, takže čau, no, je Bandicam. Takže čaute. Ja som dal na miesto ukončiť strich. Tak nevadí, kde sa to vypína, tu je to.